Táto Lambda mi fakt nedá spávať, to nie je možné. Ako trošku odležala, takže je šanca sa jej znova trošku povenovať, lebo sú veci, ktoré nemôžete znásilňovať. Momentálne je taký obednejší čas. Ako vidíme, máme vyladenú maďarskú stanicu s problémami, ale sa ani nedivím, obed. Ale toto nie je to, čo mi vadí, čo mi prekáža. Mne prekáža toto. Zapnutie BFOčka bez reakcie. Ladenie BFOčka bez reakcie. Už by mal začať taký zázneový tón, také pišťanie cítiť v tom zvuku a je to mŕtve. Čo ma ešte napadlo? Také prvé. Najprv by som si skontroloval asi tie elektronky, čo nám poskytuje tento príjimač veľmi rýchlu kontrolu. To si pozrieme bližšie. A tá rýchla kontrola spočíva vo výchylke. Tým si vieme overiť doznačnú časť tých elektroniek. Začína sa prepínačom na úrovni 240 by sme mali mať odmerané jednosmerné napätie, ktoré tu je. A začíname. Elektronka 1, 2, 3, 4, no. Je to závislé aj od toho zisku. Ale je OK. 5, 6, 7, 8, 9 a sme znova na nulovej polohe. Čiže to, čo sa dalo odkontrolovať za pomoci toho autodetekčného systému v tej lambde, nám šlape. Čo nemáme? Nemáme BVOčko, nemáme tie zbytné rozsahy, ktoré som asi aj vravil. Pozrieme si to ešte raz, lebo aj ja si zopakujem aspoň. Tak, tu máme prehľadnú tabuľku, ja som to aj počiakol. Jedna časť, tá taká jednoduchšia, s medzifrekvenciou krci musím pozrieť, zase, aha, tu je 468, rozsahy 2, 3 a 4. Čiže vlastne zbuchnete sa do nejakých stredných vln, prejdete plynule na krátke vlny na nejakých 80 metrov, ktoré zvykneme počúvať. Toto nám ako tak fungovalo. Ja si pamätám v tej histórii, že keď som ho prvý raz rozbehol a vymenil také tie najblbšie zvitky na nej, tak mi nabehol celá táto škála, normálne tie krátke vlny Číňania, títo tu Vietnamci, čo ich vyľaďujeme, tam boli. Aj čo sa týka aplikácie príjmu na tých 80 metroch, to bolo nejaké bytelnejšie, schodnejšie. Ale my momentálne to máme asi tak, že nám fungujú tieto tri pásma v zátvorke veľkej a najmä bez toho BVOčka ako keby ani neboli, čo sa týka toho príjmu radioamatérskeho. Ale tie ostatné pásma sú mŕtvé. To sú mŕtvé, jo. To je mŕtvolka čistá. A mne to už nedá pokoj. Ja už veľmi uvažujem nad tým, že či už naozaj sú veci, ktoré by som nemal vôbec ísť do toho, alebo čo sa vôbec trápim s tým, čo by mal možno problém aj zacvičený technik. Ale mňa už napadá ako zase taká posledná jedna z možností. Tu máme vyváženie. Jak tých medzifrekvencií, vyvažovaní medzifrekvenčných transformátorov. Áno. Vidno, nevidno, bude vidno, možno. Prešiel som tie body, čo je kružkované. No, vidno, nevidno, nevidno, vidno. Kružkované veci sú samostatné legendy a za nimi nasledujú ďalšie, ktoré sa v danom bode vyskytujú. Takže je to tu celkom ako keby ste chceli zoradiť nejaký jadrový reaktor, ale iba tak zľahka, ako do 100 MW, hej, vy na viac papiere nemáte. Ale mňa tak s odstupom času znova napadajú len tie isté veci, ktoré tu už boli. Že normálne poctivo zase prejsť tú dosku a napätie po napätiu a rovno povpisovať sem do schémy namerané hodnoty, aby sme tak trošku z toho mohli aj profitovať aj do budúcna, keď človek
veľa času strávite nie nad tým rádiom, ale nad tým papierom. A čím viacej tých údajov v ňom máte, tým lepšie sa vám rozmýšľa. Ja už som to zapísal snáď celé, ja už kde pozriem všade nejaká poznámka. Ale je to tak, lebo potrebujem sa rýchlo orientovať a potrebujem veci, ktoré ja potrebujem. A tie v tom manuálu nebudú písané ako pre mňa, akože pre blbca. Tak musíme zistiť, aj to BFOčko má štve. I keď elektronka aj súvisiaca s ním ukazuje, že je v celku dobre na tom. Takisto nie je reakcia na S-metru, čo by som ešte mohol nejako prekusnúť tým, že ten signál je taký, aký je. Reakcia je na citlivosť. Tu, keď ju dám na minimum, naozaj stiahne ten príjem. A keď ju začnem pridávať, je cítiť nástup. Takže niečo nám ide, niečo nám nejde, ja idem zmerať tie napätia, lebo ako nie, že by som mal, je mi to ľúto, kruci. Už som v nejakej dražbe na nejaký taký komunikačný príjimač, ja pochybujem, že skončí v tej cenovej hladine, v akej som ho našiel. Ale aspoň nejakú šancu človek musí mať. Pozeral som eBay, no sú tam príjimače, sú zaujímavé príjimače, ale keď nemáte v ruke aspoň tých 200-250 eur, tak je vám zbytočne sa vôbec pozerať tým smerom a keby ste ich mali, tak sa môžete pozerať aj úplne iným smerom. No, je mi ho ľúto, chlapca, toto musíme dať, to nie je možné, aby si s nami robil, čo chceš, a kde je to len rádio? Tak ako sa tomu vraví, že dôveru ale preveruj? Žalovať sa nepatrí, ale povedať sa musí? Táto 6CC31 to je presne vo bode BVOčka indikácie. Kruci, je na nej trošku vidno, že je už taká, no, dačo bude z toho ostrenia, alebo zase nič. Je taká už vyčerpaná životom, osudom a plynom, ale nemal som s ňou problém. Takto by to malo byť. Tento záznie, toto tam musí byť počuť. Dobre, BVOčko máme z krku. Ale ja si myslím, že toto je ešte kopec roboty tu. Lebo ono aj tak... Čuknem na jednotku a mám ticho. Mám nejaký hukot. Citlivosť, reakcia bez. Široké pásmo. Je tam taký ľahký šum. Ale bez nejakého ladenia, hej. Seberme to s rezervou. Toto je dvojka, tá nám šlape, ale čo takto jedenáctka. Sme na tom istom. Je to tak, no. Ktorékoľvek ďalšie pásmo. Proste tá druhá časť nám jednoducho nejde. 6-ka, 5-ka, až po 4-ku. 4-ka je už naše amatérske 80 metrov. Samozrejme teraz nechcíte cez deň na obed na svatý, že tuto budú skákať stanice, toto si môžeme skúsiť tak večer. Ale už vieme urobiť toto. Ani urobil som toto. Sranda, že to BVOčko nepočujem. Nie je to dobré, ešte stále to nie je dobré. Joj, kruci. Katastrofa sa stala. Ani obraz, ani zvuk. S BVOčkom, hej? A čo na tej dvojke, kde nám to bežalo? Toto je to ešte tak ľahučko počuť.
ale ako náhle prepnem stačí aj trojku. Už ten záznej tam nie je počuť. Ach, kruci, kde pak soudruh dělá chybu, joj. To je taká blbosť, ako traky. Co budem tomu smiať potom? Ja tomu verím, že sa budem smiať. Tak začal som tým, čím som mal začať už dávno. A to sú kondenzátory v zdrojovej časti. Ja neviem, ja som na čisto ako debil. Tak všetkým radím, že to je ten základ, ktorý treba urobiť hneď, keď sa vôbec rieši nejaký príjmač. A tuto už platí iba to, že obuvníkové deti chodia bose. Ja som pomeral tie kondíky. Te vám poviem, že také výsledky by ste nečakali. Tie už boli naozaj len symbolické. Už to bolo radovo v nanofaradoch. Proste tie údaje už sa nezmestili ani na ten čínsky merač. Nemyslím si, že toto je náš problém ako akutný, že toto vymením a čú sa to rozbehne, ale myslím si, že to dosť zamieša karty v tom príjmaču ako takom. Mohol by sa začať chovať aj korektnejšie a nech už aj ja mám nejaké rukolapné meracie veci, lebo takto len typujem, to typovať sa nedá. To sa musí spraviť. Môj čas na tieto veci sa naplnil. Idem ja to upratať. Prehodil som ich. Osadil som len dvojicu, nakoľko dvojica z tých kondenzátorov bola zapojená na sebe paralelne. Takže som navýšil ten jeden a zviedol som to len ku nemu. Hádam, to nemá vplyv. Podľa mňa by nemalo mať žiaden vplyv. Nakoľko aj tak boli spojené drátom tesne vedľa seba. Tak sme ušetrili jednu pozíciu, bude sa lepšie ventilovať. No, nebude to originál. Ježiši Kriste, čo ja budem robiť, nebudem mať originál. Uj, strašné, čo sa stalo. Idem to zbaliť, idem to osadiť a aspoň by sme to mohli zľahka prebehnúť. I keď v takýto čas už nechytám nič naše. Kvôli tomuto je potrebné to BFO. Tuto už mám dosť úzke pásmo, ale o to ľahšie alebo zrozumiteľnejšie je počuť. Len už tam bolo bye bye. Ako ľudia, čo majú radi ladenie a štelovanie, tak tu máte 1, 2, 3, 4. Štyri gombíky na ladenie, veď to je radosť, joj, parádne. Uvidíme, ak to bude šlapať, ale ja to už neotestujem, ja už zajtra odchádzam. Takže niekedy si to pustíme tak z rána, keď sa budú baviť chlapi a uvidíme, či sa poriešilo s tými kondíkmi toho viac. Kedy je fakt problém chytiť obidva strany komunikujúce medzi sebou v rovnakej intenzite. A vtedy sa ozve povedzme len jeden človek a rozpráva sa s niekým, o kom nemáme ani pár.
Parádne. Tak, dobre. Ja dneska už musím končiť. Tak, na budúce. Ten AM, čo ja sa musím pozrieť, to mám návod, že to tam bolo. Ja som to mal plno starých nastavených, a tých príklad tak to bolo. Príklad tak na hama. Takže asi tak.